Je to ďalší diel série Rondo Quiz, mám iba jeden život, žiadnu nápovedu a polovicu bodov za správnu odpoveď. Takže to je pravdepodobné, že to bude krátke video, ak sa mi to vôbec spustí. Skúsime to ešte raz takto pokračovať. Mark Zuckerberg, zakladateľ Facebooku. Názov filmu Bratstvo neohrozených, Olovená vesta, Meš, Rozmarné léto, Zachraňte vojna Reina. Kto napísal román Muži v offside? Poláček. Dobre, zatiaľ žijem, ale jeden život to je strašne málo. Kde sa nachádza Donbas? Ukrajina. Ktoré slovo nepatrí medzi ostatné? Sumec. Sumec. Koník. Samec. Sumec. Samec. Sumec. Koník. Pomoc. Samec. Nápovedu nemám žiadnu. Takže sumec, samec, koník, polce, pulce, porce, porce, pomoc. Dal by som Dčko. A sú nemožnosti Dčko a Ičko. Samec, koník, D-A-E alebo iba D-čko. No skúsim D-A-E. B-čko. Koník. Po. No, neviem prečo, ale viem prečo končím. Nemám žiadny život.